Wiesz, że to nauka. Nie wiem. Takie sobie. Patrzcie, jak to wyszła rada. Była taka powodna. Nie mam pojęcia. No, naprawdę, jaka energia. Ale my już idziemy preč, čakajú nás. Ale vieš, verzia, nie? Máš aj pozrie mraky. No keď pôjdeme do Tatier, toto je asi jediná cesta, takže... Jak už z informatikou sa smejú, aj seba sa budeme. Ale nie, nám povedal Vaníka, že sme sa nebali. Nejakých Vaníkov. S verziami. Ale nie, to nadzorský zdroj nám povedal, že sa už musíme tak vyjadrovať. A z toho kurs tak vysokoškolácky, že sa snažia sa naučiť s tými výrazmi, či neviem, On to fakt niečo, to číta sa video. No nie. Ale...